deti, nech radosť svetom letí. Ahoj veľký, maličký, my sme vaše gombičky, my sme dobrí kamaráti. V telke nás už nájdete, spolu s vami objavíme, čo je pekné vo svete. To bola pekná rozprávka. Mám rada rozprávky so šťastným koncom. Ešte dobre, že nám sa uško odbiť nemôže. Juj, vy by ste sa mi mohli rozbiť celé. Veď ste tiež z keramiky. Z čoho sme? Z keramiky. Keramika je názov pre výrobky vytvorené z hliny. Taniere, misky, poháriky, ako v našej rozprávke. A vy ste tiež z hliny. Samozrejme, oživené zázračnými televíznymi kúzlami. Ale viete, čo všetko sa pod slovičkom keramika skrýva? Poďte. Pozrieme sa do jednej dielničky, kde deti vytvárajú hotové keramické zázraky. Neveríte? Nechajme sa prekvapiť. Vidíte to? Tu vznikajú hotové keramické poklady. Dobrý deň. Dobrý deň. Ahoj, môžem si sadnúť vedľa teba? Vítajte v našej dielničke Ľudská a Gombičky. Tešíme sa, že ste prišli medzi nás, pretože aj vy ste sa narodili asi v takejto nejakej podobnej keramickej dielničke. Naozaj? Takže uvidíte, že čo všetko sa dá krásne z hliny robiť. Chcete si to vyskúšať? Pravda, že chceme. Deti, dáme jej trošku hliny ľudské. Môžem jej dať? Háči. Ja to robím takto, že spravím guličku a hádžem deťom hlinu. No, čo si ja len z tej hliny vytvorím? Že by misku? Ale nie, veď mne to vôbec nejde. Dianka, čo robíš ty? Ja robím snímaciu rodinku. Výborný nápad. A Tatianka, ty čo robíš? Ja robím postavičku, teda hlavu. No, keď sa popýtam ďalej, možno prídem na to, čo budem robiť ja. A ty čo robíš? Smiem sa ťa spýtať? Koníka? Už mu chýba asi len jedna noha, hlava. No ale ako to, že keď s hlinou pracujeme, tak je mäkká, podajná a potom je taká tvrdá a pevná? No hlina to je taká zázračná vec. Keď deti vymodelujú všetko, čo chcú, tak tá hlina sa nechá pár dní vyschnúť, potom sa dá do pece, je takáto krásna červená. Čože? Do pece? A potom, keď sa vypáli, tak sa môže naglazovať, tak ako Barborka to robí. Dá sa znovu do pece a vtedy je krásna, lesklá, farebná. Takže keramika to je také dobrodružstvo a taký zázrak. Ako Janka a Marienku? Do pece? Naozaj? Naozaj, lebo oheň hline neublíži. My tu síce nemáme živý oheň, ale táto piecka dosiahne takú teplotu, že glazúra sa na povrchu krásne rozleje a je lesklá a farebná. Ako napríklad tento zajko, alebo metodou Viking. Tie farby budú úplne iné, ako sú teraz. Keď budú vypálené, budú lesklé a žiariace. A takto to vyzerá, keď sa keramika vyberie z pece, je takáto krásna lesklá, ako napríklad táto rybička. Alebo táto tvár, ktorú robilo dievčatko, ktoré je slepé. Hlina je taká zázračná vec, ktorá pomáha deťom, ktoré sú choré alebo majú nejaké problémy a lieči ich. No, čo si také som už počula, ale neviem, či gombičky. Tak čo, myslíte si, že hlina môže pomáhať? Asi áno, ale ako? No, môžete sa pozrieť, ako pomáha týmto deťom. Cvičia si nielen pršteky, ale aj fantáziu, predstavivosť, alebo keď sú nahnevané, buchnú do hliny a nie do svojho kamaráta a nevie preč. Ľudská, ty si sa pýtala, ako hlina lieči. No pozri sa na tento krásny hrad aj s mostom. To robili dve sestričky, ktoré sa zvyknú niekedy aj pohašteriť, však, Dianka. A keď sa dohodli a vymodelovali tento spoločný krásny výtvor, ktorý má aj vlastne taký most, tak boli veľmi šťastné. Čiže hlina lieči aj vzťahy medzi deťmi, aj medzi súrodencami.
Potom môžete si našli cestičku k sebe však. No. Alebo napríklad tieto krásne figurky. Znamenajú to, že detičky majú radi, keď sú spolu aj s ockom, aj s maminkou a keď je celá rodina pokope. Tieto keramické výtvory si naši kamaráti vyrábajú pre radosť. Ale keramika, to sú aj taniere, hrnčeky, misky či svietniky, aké bežne používame v našich